Venované všetkým deťom, ktoré milujú príbehy a všetkým dospelým, ktorí veria na šťastné konce. S týmto venovaním nesmelo zaklopala Zuzana Kubašáková v roku 2016 na brány detskej literatúry a spustila nečakanú lavínu. Knižka Škriatok v pyžamku prináša situačné rozprávky z bežných situácií v domácnosti, ktoré dôverne poznajú všetci rodičia. Získala si malých aj veľkých fanúšikov na Slovensku i v Česku a v súčasnosti sa teší z 2 ďalších knižných súrodencov. O tom, ako poraziť pani zlosť, ako pomôcť deťom odnaučiť sa hrísť si nechtíky, alebo kto je vlastne škriatok v pyžamku, sa porozprávame s autorkou tejto knižnej trilógie Zuzanou Kubašákovou. Zuzka, vitaj. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Zuzka, prežívame také zvláštne obdobie, pandemickú situáciu. Donedávna boli všetky deti doma, nechodievali do škôl, svet sa zmenil, dá sa povedať. Čo si myslíš, akú úlohu v tejto situácii zohrávala detská kniha? Ja detskú knihu vnímam veľmi pozitívne a je to akási brána do sveta fantázie, príbehov, rôznych situácií a dovoľuje čitateľom zažívať aj veci a situácie, ktoré bežne nezažívajú. A teraz práve o to viac, keď bola pandemická situácia, všetci sme boli doma. Čiže ten priestor na rôzne zážitky nám poskytovala práve kniha. A na druhej strane nie je to len priestor príbehov, ale zároveň aj obohacujúcej slovnej zásoby. Dieťa môže prichádzať do kontaktu so slovami, ktoré bežne jeho rodičia nepoužívajú doma. A takisto sa môže stať treba zvieraťom, čiže ak je to jedináčik, je to dievčatko posadené do sveta bábik, odrazu môže získať aj 12 súrodencov, bratov. A čo je veľmi také zaujímavé, že detská kniha veľmi podporuje rozmýšľanie a myslenie. Je to taká závlaha pre detskú myseľ a človek, ktorý vyrastá s knihami, príbehmi a má priestor na tú svoju obrazotvornosť, vo filme to nie je tým deťom až tak dané, lebo tam je režisér. A ten režisér volí veci, ktoré chce tomu dieťaťu ukázať, kdežto v knihe to dieťa má priestor na snívanie, fantazírovanie a také širokospektrálne videnie sveta. A pre také dieťa ja si myslím, že nič nie je nemožné. A možno aj v budúcnosti z takýchto detí môžu vyrastať budúci inovátori, nebudú sa báť prezentovať myšlienky a nápady, pretože v takej mysli, ktorá bola zavlažovaná rôznymi príbehmi, situáciami, fantáziami, všetko je možné. Takže asi tak. A čo vy, alebo vaša rodinka, ako ste prežívali pandemickú situáciu a ako si možno, že aj ty zaháňala nejaký ten negatívny splín? Ja som veľmi nemala čas na negatívny splín, pretože odrazu som ostala doma s 2 deťmi. Mala som doma druhostupniara, ktorý bol pohltený domácim štúdiom, online vyučovaním. A čo sme urobili je, že sme išli do knižnice. Požičali sme si veľmi veľa kníh, čiže pravidelne sme čítali, snažili sme sa čítať. Chodili sme do prírody, máme psiu slečnu, takže naozaj, že my sme neboli teda len doma, ale v prírode, prechádzkami a teda aj tými príbehmi. A keď bol priestor, tak čo to som tiež napísala, vymyslela. A ako trávili pandemické obdobie Škriatok v pyžamku a jeho knižní súrodenci? Ja si myslím, že zvládli to dobre. Naozaj, že viem aj z čísel predaja, že napriek tomu, že bola pandemická situácia, knižky sa stále kupovali. A čo bolo také zaujímavé a veľmi chcem poďakovať ľuďom, ktorí v tomto období mysleli na deti a boli to hlavní umelci a siahali po detských knihách a rozhodli sa spríjemňovať im pandemickú situáciu čítaním príbehov. A chcem poďakovať aj umelcom, napríklad Divadlo spoza voza mali projekt Ránečko s rozprávkou a vybrali si niektoré rozprávky aj z mojich kníh, čo bolo veľmi aj príjemné pre mňa ako autora sledovať takýto prínos. A potom bolo 30 večerov s Mirom Jarošom, ktorý tiež čítal rozprávky pre deti. A on sa pýtal svojich fanúšikov, ktoré knižky by mu odporúčili, ktoré rozprávky by chceli v jeho podaní počuť. A nakoniec zazneli aj moje rozprávky z jeho úst a tiež to bolo pre mňa veľmi príjemné. Neskôr boli tie rozprávky aj v Ťuky TV. Takže naozaj knižkám bolo veľmi dobré. Aj príbehy sa dostávali medzi čitateľov ďalej. Prečo si myslíš, že sú tieto príbehy veľmi obľúbené, alebo prečo zasiahli aj tých malých čitateľov, alebo poslucháčov, aj rodičov? Čím to je?
Ja by som na úvod povedala, že ja som naozaj mamina. Úplne obyčajná mamina, ktorá nemala spisovateľské ambície a iba si hľadala cestu, ako rôzne situácie, ktoré so svojím synom zažívala, ako to s ním prebrať a hravou formou a ako sa k nemu priblížiť. A možno tento spôsob a tento celý mód trilógie na spôsob Škriatka v pyžamku je rodičom a aj deťom veľmi blízky. Pretože hlavným hrdinom je chlapček alebo dievčatko, ktorý je veľmi podobný svojimi vlastnosťami a prežívaním úplne obyčajným, normálnym deťom, škôlkárikom. A v každej knižke je 13 rozprávok a 13 rôznych tém. Spolu je to 39 rozprávok, 39 tém. A každý ten rodič vie si vybrať, a ja garantujem, že si vie vybrať tému, ktorá sa ho dotkne a o ktorou sa vie ďalej so svojím dieťaťom rozprávať. A čím sú tie knižky možno trošku, ako by som to povedala, takým väčším lákadlom pre tie detičky, je, že sú tam fotografie. Sú tam fotografie reálnych detí, ktoré ten príbeh dokresľujú. A zároveň rodič po rozprávke má také, ja by som to možno aj nazvala, také moje opatrné tipy, lebo ja nie som psychológ. A sú to moje autentické, odskúšané veci, ktoré ja som odkomunikovala s mojimi deťmi, alebo neskôr viem, že učitelia odkomunikovali s deťmi. A sú to tipy, poďme sa ďalej rozprávať o tejto téme. Ako by si to ty vyriešil? Čo by sme mohli urobiť ďalej? Čiže tie knižky navádzajú na rozmýšľanie, kladú otázky. Dieťa je prirodzene, nechcem povedať, že nútené, ale možno, že zvedavé aj odpovedať alebo hľadať tie odpovede. Takže myslím si, že asi tieto všetky skutočnosti. Spomínala si, že si nemala vopred spisovateľské ambície. Asi takéto rozhodnutie začať písať a dávať svoje myšlienky na papier nebolo jednoduché. Ako to u teba prebiehalo? No, u mňa to prebiehalo tak, že Majko mal 3 roky, išiel do škôlky a ja som odrazu ostala doma. Nemala som sa kde vrátiť do práce, pretože jazyková škola, pre ktorú som pracovala, už neexistovala. Splynula s ďalšou jazykovou školou v Banskej Bystrici. A šéfka tej novej jazykovej školy bola rada, že dala prácu svojim stálym lektorom. A odrazu ja, ktorá sa vracala po materskej dovolenke, ešte tá práca nebola. Čiže ako keby, že sa čakalo na firmy, ktoré by sa ešte dodatočne prihlásili. A ja som ostala doma, mala som 2 mesiace času a prišlo mi ľúto za tým obdobím, že bože vedia, nemám prácu, mám dieťa v škôlke a idem zapísať rozprávky, ktoré som mu vymyslela, keď bol malinký. Boli tam témy, ktorými prispel aj môj manžel a pretože nemám dobrú a dlhú teda pamäť, tak som si povedala, musím to zapísať, však ja na to zabudnem. Aby mal Majko pamiatku, lebo si myslím, že tie rozprávky sú dobré. A takto opatrne som začala spisovať rozprávky pre Majka. Aby mal pamiatku, to bolo všetko vlastne. Aktuálne si už mamičkou 2 detí, čiže predpokladám, že na tvorbu spolu 39 rozprávok asi nebola núdza o inšpiráciu, ale kde si hľadala nejakú tú inšpiráciu? Ako si hľadala podnety na rozprávočky, ktoré si chcela zapísať? Ja mám veľmi bohatú fantáziu a predstavivosť. Ja tie rozprávky vidím všade, ja ich vidím napríklad aj v poháriku s vodou. Myslím si, že viem byť v tomto veľmi spontánna a viem vymyslieť rozprávku aj na požiadanie, aj o hocičom. A už niekedy, keď som potrebovala napríklad Majkovi alebo aj Saške porozprávať o niečom, čo pre mňa sa zdalo ako pre maminu v tom momente zásadné, a je dôležité pochopiť tú vec takto, aspoň ja som to chápala z toho môjho pohľadu, tak sme sa o tom rozprávali hravou formou. A nerozprávala som to priamo synovi, ale povedala som mu príbeh, na ktorý sa pozrel ako keby, že tak zvonku. A vypočul si, bol veľmi prekvapený, že takéto niečo, čo zažíva on, odrazu zažíva chlapček z príbehu. A počúval, a pýtal sa, a dožadoval sa znovu toho chlapčeka alebo toho dievčatka. Často sa aj počas hry k tej situácii vracal. A ja som si povedala, že toto nie sú obyčajné rozprávky, veď s tými rozprávkami sa dá žiť, dá sa s nimi fungovať, a dajú sa zobrať do kúpeľne alebo dajú sa zobrať do postielky. Takže pre nás je to také prirodzené úplne od toho malinkého malinkata rozprávať sa cez rozprávky.
Vravela si, že nemáš problém ani pripraviť rozprávočku na objednávku. Bola to aj situácia týchto knížiek, alebo prípad týchto knížiek, že ťa upozornili rodičia na nejaký výchovný problém, s ktorým si nevedia rady, ktorý by potrebovali nejako spracovať a zahrnula si ho do knížiek? A priznám sa, nebolo to tak, že priamo. Hoci teraz už ako vznikla tretia knižka Škriatok, Vila a hviezdička, tak som zaregistrovala jednu súťaž. Jedna mamka zo skupiny Mama číta urobila súťaž o škriatka v pížamku a ona sa spýtala rodičov, aké témy by ste ešte potrebovali. Tak tam som si prečítala námety alebo teda inšpirácie na ďalšie témy, ale veľa z nich naozaj už je pokrytých v týchto 39 rozprávkach. Ale stala sa mi taká zaujímavá situácia, že mám priateľku, mám kamarátku a ona je tiež maminkou chlapčeka. V tom čase mal chlapček 3 rôčky a napriek tomu, že chlapček bol veľmi múdry, inteligentný, nechcel sa vzdať plienky. A ja ako som varila rýžu, tak ja som rozmýšľala, ale sama z takého môjho pohľadu, lebo sa ma to tak dotklo, lebo ja som to prežívala s tou mojou kamoškou, presne, že čo by som ja urobila. A pretože naozaj tie deti veria. Tí deti veria, že hračky ožívajú, oni žijú vo fantázii, tam nič nie je nemožné. Tak nejako takou hravou formou som skúsila vymyslieť rozprávku Ujo Záchodík. Ja som ju kamarátke poslala a naozaj jej syn o 2-3 týždne sa zbavil plienky. Ale ja nehovorím, že je to iba zásluhou mojej rozprávky. Je to zásluhou v prvom rade rodičov, ktorí vedia aj s tou rozprávkou citlivo pracovať. Pretože zobrať si rozprávku a očakávať, že ona vyrieši môj výchovný problém, nie je správne. Čiže tí rodičia to skúšali svojimi cestami. Popri tom do toho zakomponovali aj príbeh, aj rozprávku. A pozorovali, čo sa stane. Však ak to dietko zistí, že však aj ten Ujo Záchodík sa poteší, keď si pôjdem naň posedieť, tak si pôjdem posedieť. Ak sa podarí, tak sa poteší, spláchnem ho. A keď sa nepodarí, tak odídem, ale aj tak bude rád, lebo som si posedel. Však ako ten chlapček z rozprávky. A potom tam boli rôzne typy, ako chlapček alebo dievčatko môže ozdobiť kachličku v kúpeľni, alebo teda v časti, kde je toaleta. A už tam boli také tie hravé cesty, ktoré to dieťa oveľa lepšie príjme, ako to, keď vidí, že mamine na niečom záleží a ona veľakrát sa snaží, ale bohužiaľ je tam aj nervozita, taká tá... Neviem ako, ale už choď na ten záchod a odrazu je to, môžeš? A môžeš tam tomu záchodíku dať nejakú nálepku, môžeš spláchnuť, však on sa poteší a už je to také uvoľnené, také hravé a veľa rodičov to prijalo. Vieš si spomenúť na nejakú konkrétnu rozprávku, na ktorú si dostala veľmi silnú spätnú väzbu? Vieš vybrať nejakú jednu? Určite. A je to práve rozprávka o pani zlosti. Pretože detský hnev a celkovo hnev je téma, ktorá sa dotýka nielen detí, ale aj dospelých. A veľakrát je rodič bezradný práve, keď sa dieťa hnevá, keď začne plakať. A keď začne plakať v situácii, kde je veľa ľudí a nie je mu to príjemné, a keď sa chceme s dieťaťom porozprávať a to dietko ide zase cez výbuch emócií, ako ten rodič môže k tomu dieťatku prehovoriť. Sú rôzne cesty a každá mamka si hľadá tú cestu svoju, ale čo u nás fungovalo je, že som si zobrala toho môjho Majka a som mu povedala, Majuško, však ty za to ani nemôžeš. Tu na tebe sedí pani zlosť. Aby som to vysvetlila, vymyslela som rozprávku o tom, že pani zlosť je čierna machuľka hnevu, ktorá sa túla svetom. A keď vidí, že niekto má zlú náladu, chytí ho napríklad za petu, alebo si mu sadne na plece a ona spôsobuje, že sa cítime zle. Ale dobrá správa je, že tá zlosť sa nikdy na nikom neudrží veľmi dlho a ona tak putuje a už navštívila všetkých ľudí na zemi. Takže akurát teraz tá pani zlosť bola u nás a my sme rozmýšľali, ako sa tej zlosti zbaviť. A ona bola naozaj taká neviditeľná, ale deti veľmi radi alebo deti rady, mala by som asi povedať rady, príjmajú takýto spôsob hry a oni aj vidia tie neviditeľné veci. Čiže oni veľmi radi budú tú pani zlosť hľadať, budú hľadať spôsoby, ako sa jej zbaviť. Veľmi radi deti upozornia, mamka, ale teraz tá pani zlosť sedí na tebe. No, možno máš pravdu, naozaj. Uvedomujem si to, takže poďme tú pani zlosť takto chytiť za nôžku a pekne ju poďme posadiť napríklad pred dvere, alebo to môžeme urobiť tak, ako to bolo v príbehu, alebo môžeme hľadať vlastné spôsoby. Čiže to sú len také akoby postrčenia, že môžeme sa rozprávať o rôznych témach, ktoré prežívame aj hravým spôsobom.
A zo všetkých rozprávok vieš vybrať nejakú, ktorá je tvoja najväčšia srdcovka, ktorá je tvoja najobľúbenejšia? Toto je veľmi ťažká otázka a vybrať len jednu určite by nebolo správne, pretože tak ako mamina neuprednostním žiadne dieťa, Jasné. tak ako mamina všetkých rozprávok, nemôžem vybrať len tú jednu jedinú. A za každou rozprávkou sa skrýva aj tým ľudí, pretože pri každej rozprávke sme absolvovali fotografický víkend, čiže sú tam konkrétne rodiny, konkrétne detičky a na každé mám veľmi vrúcnú spomienku, takže by som to nevedela vybrať. Ale čo je veľmi zaujímavé, tak vždy sa veľmi teším z tej najnovšej, ktorá tak opatrne zaklope a potrebuje takú špeciálnu starostlivosť, ako keď si prinesiete novorodeniatko z pôrodnice a ešte ho tak obzeráte a neveríte, že je medzi vami. A mne sa toto deje s najnovšou rozprávkou, že tak krehučko okolo nej chodím a vyberám tie najlepšie slová a nechce sa mi veriť, že zase ďalšia je na svete. A vtedy je to teda tá, ktorá je tá pozornosť venovaná najviac. Škriatok pyžamku, alebo teda aj všetky knižky obsahujú okrem nejakých veselých ilustrácií aj reálne fotografie, ktoré si spomínala. Určite sa pri takýchto foteniach udeli nejaké zaujímavé historky, nejaké príbehy. Vieš si spomenúť na nejakú vtipnú situáciu, ktorú ste zažili počas fotenia? Ono je to väčšinou tak, že ja som vždy išla do toho fotografického víkendu, lebo sme to fotografovali cez víkend, kvôli tomu, aby sme sa vedeli všetci stretnúť, aj fotografii, a ktorým veľmi pekne ďakujem, že mi pomohli so škriatkom v pyžamku a potom to boli druhí fotografi, ktorí mi pomohli s výlovou zo šatôčky a vždy to bol taký pracovný rešpekt. A veľakrát aj tie detičky, ktoré prišli, tak oni prišli do cudzieho prostredia, k cudzím ľuďom, ktorí mali fotoaparát a tie detičky boli skôr také opatrné. Čiže my sme potrebovali zlomiť ľady, navodiť priateľskú atmosféru a citovať nejaké vety z tej rozprávky. Tí rodičia tie rozprávky dostali dopredu, čiže rozprávali sa o tom, ale vždy to bolo také, ako keď príde dieťatko prvýkrát do novej škôlky alebo triedy. A väčšinou naozaj, že tie detičky sme potrebovali nafotiť do tých 20-30 minút, kedy naozaj, že boli aj prekvapené z toho prostredia a najlepšie spolupracovali, lebo potom už prichádzala únava. Ale tak dospelí sa starali o zábavu. Väčšinou, aj keď sme fotili, ja neviem, Oja záchodíka, ako otecko opravoval neviditeľný záchodík a ja neviem, držal tam kefu od záchoda a držal tam zvon na čistenie odtoku a urobili sme, ja neviem, tortu z toaletných papierov a také hravé veci. Čiže niekedy sa zabávali viac rodičia ako deti. Áno, my sme prišli v dobrej nálade. Potom sme fotili zase oteckou. To bola rozprávka z Vily zo šatôčky o oteckovi, ktorý všetko poplietol. A tam sme inscenovali požiar v kuchyni. Čiže tam sme hasili akože požiar, ktorý na tej fotografii nebolo vidno, ale teda my sme si ho predstavovali a teda tí deti nás pozorovali, že ako tí oteckovia hasia neviditeľný požiar. A otecka jedného, ktorý hral kuchára, tak sme nastriekali penou na holenie, aby vyzeral, že je nastriekaný penou z hasiaceho prístroja. Napríklad. Na knižke Škriatok pyžamku je samozrejme zaujímavý už len názov. Viem si predstaviť, že rodič, ktorý vidí takúto knižku v knihkupectve, tak ho určite zaujíma už práve týmto názvom. Ako vznikol názov Škriatok v pyžamku, alebo kto je Škriatok v pyžamku? Ako to celé začalo? Škriatok v pyžamku je Majko. Je synček a tento názov povedal manžel. On ho povedal a mne sa veľmi páčil. A zase, keby som možno, že tomu názvu nevenovala pozornosť, tak sa stratí medzi inými zážitkami a medzi inými slovami. A naozaj, keď si predstavíte bábätko, ktoré príde z pôrodnice, dáte ho do pyžamka, do tých dupačiek, nedaj Bože do zeleného, pásikového a to dieťatko naozaj vyzerá ako škriatoček, nejaká milá čiapočka, takže Majko je škriatok v pyžamku. A je to aj taká osobná pamiatka na obdobie s ním, keď bol bábätko. A ako sa aj neskôr spomínala, mám dve detičky, ako druhá sa narodila Saška. Čiže názov Vila zo šatôčky je zase spomienkou, keď bola Saška bábätko. A Saška sa veľmi rada nosila. Ale Saška sa nosila v nosiči. Ale ja som chcela poetickejší názov. Takže je to Vila zo šatôčky. Použili sme šatku. Nepoužili sme nosič. Ale deti vedia, že jedna knižka je pre Majka, druhá knižka je pre Sašku. Oni tam majú také osobné spomienky a veľa situácií, aj našich buď slov alebo vied, osobných situácií je popreplataných v príbehoch tak, že deti vedia, že
nesú ich aj osobnú spomienku, keď boli maličkí. Teda prvou knižnou sestričkou Škriatka v pyžamku je, ako si spomínala, Vila zo šatôčky. Je to teda tiež taká spomienková knižka pre Sašku, alebo ako sa takisto rodilo tvoje rozhodnutie prejsť od prvej knižky k druhej? Ja by som chcela na úvod povedať, že pre mňa bolo cieľom držať Škriatka v pyžamku. Ja som nič viac nechcela. Ja som bola strašne šťastná, že ja som našla vydavateľa, že Škriatok v pyžamku sa narodí a pôjde do sveta. A ešte na úvod by som povedala, ja som bola veľmi neskúsená. Naozaj mala som tú fantáziu, vedela som tie veci pospisovať, ale ja som vôbec netušila, čo to znamená odrazu ísť do knižného sveta a odrazu sa stretávať s reakciami tých ostatných rodičov. A ja keď som čítala všetky tie úžasné správy, to ako keby som čítala o niekom inom. Pre mňa je to tak neuveriteľné, ja na to nemám slov. A v tom čase už bola na svete aj Saška a ja som mala zase nápady a ja som si ich pomaličky začala spisovať, odkladať do šuflíka a čitatelia sa začali pýtať, a kedy bude pokračovanie? Kedy vyjde Škriatok v pyžamku 2? A ja si hovorím, ale však to nie je zlý nápad. Ja už mám nejakých 6 rozprávok a čo keby som napísala ďalších 13? A začala som si tak cieľenejšie všímať rôzne situácie. Keď si sa pýtala na tú inšpiráciu, ja som sa spýtala pani učiteľky zo škôlky a veľmi zlatej, milej osôbky, ktorú som vždy tak obdivovala zo zákulisia, ako pristupuje k deťom, ako si vždy kľakne a pozerá im z očí do očí, ako ich berie ako partnerov. Seberovných. Áno, že čo dnešné deti trápi a čo by možno aj jej ako učiteľke pomohlo, pretože ja som začala dostávať reakcie zo škôlok, že to je najobľúbenejšia knižka pre detičky, čo si pýtajú rozprávky na dobrú noc v škôlkach. Tak ja som preto išla za touto priateľkou a ona mi hovorí, že vieš čo, Zuzka, sú veci. A hlavne napríklad, že detičky dnešné sú veľmi múdre, vedia toho strašne veľa. Ale ako náhle je napríklad koniec školského roka, ako je obdobie, ktoré prichádza teraz, a aj ten program v škôlke je voľnejší, odrazu detičky nevedia, ako sa majú hrať. Oni čakajú, že ten program im vymyslí rodič, učiteľ a ako náhle chodia sami a blúdia po triede, oni hovoria, že sa nudia. Kedy si to nebolo. Kedy si tie deti mali bohatšiu fantáziu, siahali, videli tie hry, príbehy, stiahli k sebe iných kamarátov a takto vznikla rozprávka Treba spomôcť, ja sa nudím. Ale tá už je v tej tretej knižke. Aké témy napríklad nájdeme vo Vile zo šatôčky? Aké príbehy? Vo Vile zo šatôčky tam sú príbehy, začnem hneď prvým, o chlapčekovi, ktorý ťažšie zaspával na večerný spánok. Tá rozprávka sa volá Paľko a noc. Čiže pozná to každá mamina. Je čas spať a odrazu sa aj 7-krát, aj 8-krát otvoria dvere na detskej izbe a dietko potrebuje piť, potrebuje ísť na WC, potrebuje sa pozrieť do obývačky, potrebuje si niečo uložiť. A presne takýto je aj Paľko. Až ho navštívi noc. A ona mu porozpráva, ako nemôže ukladať sníčky na otvorené očká a ako noc prichádza ku všetkým rovnako, aby si odýchli, či sú to zvieratka, či sú to dospelí, či sú to detičky. A dovolí Paľkovi jednu noc stráviť s ňou na svojom plášti a popozerať sa do ostatných okien, ako sa to deje v ostatných rodinách. Čiže to je prvá rozprávka. Potom sa opäť vráti pani Zlosť, ktorá zažije nové dobrodružstvá, príde na to, že je dôležité umývať si ruky, alebo ona ochorie v kontakte. Veľmi aktuálne. Veľmi aktuálne. Ja som vtedy ešte netušila, že to bude až také aktuálne, čiže umývanie rúk. To je ďalšia rozprávka. Pani Zlo sa ešte raz naozaj vráti, pretože si bude hľadať aj nejakú osôbku, ktorá by jej dodala energiu a predsa ako pani Zlosť potrebuje na niekom si aj povyvádzať a poputovať po nejakých deťoch či dospelých. No a potom sa Škriatkovi v pyžamku narodí sestrička Vila zo šatôčky. Čiže zase sa vráti aj Škriatok v pyžamku. A Škriatok v pyžamku je naozaj spojka všetkých troch dielov. On sa vráti aj v tretej časti. No a možno veľmi stručne by som spomenula, že tam rodičia nájdu rozprávku o rešpekte, ako sa rozprávať slušne bez toho, aby keď niekto prezentuje svoj názor, sme sa neurážali. Je tam logopedická rozprávka, ale ona je urobená tak hravo, že skôr im príde deťom a rodičom ako zábavná, než logopedická. Ďalej je tam rozprávka napríklad o dievčatku,
ktoré sa volá Hojdalienka a veľmi rado sa hojdá. Čiže odkaz tej rozprávky je, že aj keď je na ihrisku len jedna hojdačka, tak patrí všetkým deťom. Potom je tam o rodinke z Hamblivkova a o tom, že nič hrozné sa nám nestane, ak naberieme odvahu spýtať sa, pretože to najhoršie, čo sa nám môže stať, je, že nám niekto povie nie. A tiež je to spôsob, ako sa zamyslieť nad tým a možno posmeliť to dieťatko. Však keď naberieš odvahu, chod sa spýtať a budeš mať skúsenosť. Je tam rozprávka o tom, ako bolo dievčatko a hriezlo si nechtíky. A ono naozaj sa snažilo, ale tá chuť a tá vôľa a hriezť si nechtíky bolo pre ňa ako tá najlepšia maškrta. Čiže či toto dievčatko zvládlo, ako to zvládlo. Zase deti, ktoré majú podobný problém, oni sa veľmi budú vedieť vcítiť do Soničky, do tej hlavnej hrdinky a neskôr ako to dopadne a možno aj tie ostatné deti a budú mať také väčšie pochopenie pre niekoho, kto má možno nejaký drobný zlozvyk a nevie sa ho vzdať. No a na konci je rozprávka o 3 zázračných slovách. A prosím, ďakujem a prepáč. A teraz ma napadlo, že je to tiež rozprávka na požiadanie od jednej mojej kamarátky, ale ona nemá detičky, ale ona je ako mentálny coach športovcov, mladých dievčat. A tiež mi hovorila, aké je to dôležité, že mladí ľudia používajú strašne málo slovo prosím alebo ďakujem. A možno keby sa to podchytilo úplne od začiatku a každý zistil, že ten zázrak máme v sebe a stačí ho len používať a tým budeme krásnieť a o tom je posledná rozprávka. Veľmi pekne si nám predstavila Vílu zo Šatôčky a zhruba po nejakom ďalšom dvojročnom období pribudol 3. diel tejto trilógie Škriatok, Víla a Hviezdička. Kto je Hviezdička? Kto pribudol ku Škriatkovi a Víle? No, pribudol niekto tretí, ale nie je to súrodeniec. A neviem, či to môžem prezradiť, alebo by sme nechali čitateľov, nech si to prečítajú. Asi to nechajme na nich. Lebo my sme to urobili aj tak zámerne, že Škriatok, Víla a Hviezdička, zatiaľ sme tú hviezdičku dali naozaj ako hviezdu na oblohe, a ktorú tak deti budú vnímať. Škriatok vyrastie, takisto aj Víla, už sú z nich súrodenci, ktorí môžu chodiť sami na prechádzku a na tej prechádzke sa niečo stane. Ale teda necháme to pre čitateľov, aby zistili, kto Hviezdička naozaj je. Aký posun vnímaš možno ty medzi knižkami od prvej knižky až po tento 3. diel? Možno aj svoj nejaký vlastný ľudský alebo autorský? Prípadne zmenilo sa z tvojej strany nejaký spôsob pri tvorbe príbehov alebo pri formulácii tých konkrétnych problémov v rámci rozprávok? Viac vnímam komplexne rôzne druhy čitateľov. Lebo viem, že to môže čítať mamička, ktorá je veľmi kritická k takýmto rozprávkam. A vnímam dieťa zo všetkých strán a aspektov. Že môže to naozaj čítať dieťa, ktoré je citlivé, ktoré je vnímavé, ktoré sa bojí. A priznám sa, pri Škriatkovi v pížamku ja som sa nevedela až takto pozrieť na toho čitateľa. Ja som to vnímala iba z toho svojho pohľadu a z tých vlastných skúseností, ktoré ako mamička, prvorodička s prvým dieťaťom som nemala až také veľké, ako som získala postupne. Časom. A celkovo aj témy výchovy ma veľmi zaujímali. Takže ja osobne tam ten posun vidím. Napriek tomu Škriatok v pížamku je stále číslo 1, ktoré sa predáva, po ktorom čitatelia siahajú. A naozaj zatiaľ je to autentické a také, aké som to pred 5 rokmi napísala. Hoci ja už tam vidím veci, že možno teraz s týmito skúsenostiami by som ich napísala inak. Ale nesie to aj takú moju chronológiu toho vývoja, toho spisovateľa, o ktorom som ja len veľmi, veľmi opatrne snívala. Dá sa povedať možno, že so všetkými 3 dielmi aj vyrastli mali čitatelia Škriatka a Víly. Možno, že by sa dalo povedať, že už je knižočka Škriatok, Víla a Hviezdička vhodná aj pre staršie deti, napríklad už aj pre samočitateľov, 5-ročných, 6-ročných, ktorí sa venujú týmto. Ja by som povedala, že určite áno a dokonca aj pani učiteľky, prváčikov, druháčikov majú veľmi rady tieto knižky a čítajú ich detičkám, či už v školskom klube, alebo doniesú si aj deti samé knihy do školy. Mala som besedy s prváčikmi, druháčikmi, ktoré poznali tieto knihy a ja keď som prišla, tak si doniesli vlastné knižky na podpis. Tak to bolo úplne úžasné. Fantastické.
Všetkými 3 knižkami sa okrem Škriatka v pyžamku a neskôr aj Vily zo šatôčky ťahne ešte jedna postava a tú postavu sme už spomínali, je to postava pani Zlosti. Ale v 3. dieli nastane nejaký veľký zlom v živote pani Zlosti. O čo ide? Prečo je pre ňu 3. knižočka kľúčová? Ja som rozmýšľala, že ako túto trilógiu možno uzavrieť a tá pani Zlosť vždy bola taká nezbedná a skákala po tých deťoch a tie detičky sa učili s ňou pracovať. A ja som si povedala, že v tej 3. časti by som mohla samotnú pani Zlosť naučiť pracovať s tým, čo robí, s tým, čo vykonáva. A tak som ju posadila do rodiny, kde vládla iná emócia. Ja som ju nazvala Mladík Milo. A bol z rodiny milých a láskavých. Čiže tiež je to neviditeľná postavička a on prizval pani Zlosť teda nech, aj keď tú rodinu navštívila, nech ostane u nich 3 dní a nech sleduje všetko a iba z pozície pozorovateľa. A tá pani Zlosť, keď videla, že aj tá rodina mala situácie, aj tá rodina zažívala rôzne veci, kedy by sa mohli začať na seba hnevať a deti mohli už začať jačať a pišťať a mohla byť už nejaká riadna súrodenecká kúca, paca. Ono sa to nestalo. A tá pani Zlosť sa z toho cítila strašne nesvoja. A nechcela v takej rodine ostať. Ale ten Milo, on ju veľmi chcel a on sa do nej zaľúbil. A on jej povedal, že však ešte tu ostaň pár dní. A neskôr sa teda stali manželmi. Z pani Zlosti sa stala pani Milá. A ona postupne prišla na to, že ona už nechce skákať a ľuďom na nervy a nechce skákať po deťoch, že ona už bude skákať len na švihadle. A že už u každého, koho bola, nechala čiernu vlnku alebo spomienku a že už je to na ľuďoch samotných, či sa budú hnevať alebo nie. Ja som aj rozmýšľala, že tu pani Zlosť, väčšinou ľudský hnev je veľmi silná emócia a môže skrývať aj nejaký hlbší problém. Môže to byť aj nejaké nepriatie, alebo strach, alebo u detí častokrát aj hlad. A tá pani Zlosť takisto sa začne meniť. A už nebude taká čierna machuľka, ale bude trošku tak blednúť. A možno to súvisí aj so mnou, že ako starnem, tak hľadám taký vnútorný pokoj a mier a kľud a už som si povedala, že teda doprajem to aj tej zlosti. Je to vlastne aj taký odkaz, ktorý by si chcela týmto príbehom pani Zlosti zanechať rodičom a deťom? Ak si ho vezmú a pochopia ho a budú ho chcieť prijať za svoj, tak určite. Takže robme všetko tak krajšie a keď bude aj nejaká nepekná situácia, tak hľadajme spôsob, ako si neublížiť. A tie deti to potrebujú vidieť hlavne u rodičov. Lebo tie detičky naozaj, tie emócie sa menia, je to prirodzené, je to normálne. Ale nie je ani také dôležité, že či to dieťa začne plakať a kričať a hodí sa na zem, ale je dôležité, čo v tej chvíli spraví mama. Urobí rodič. Takže buďme pokojní v rámci možností a keď náhodou aj nebudeme, tak zase to môžeme dať na tú pani Zlosť. Vieme sa k tomu stále vrátiť. Vieme sa k tomu stále vrátiť, stále na tom pracovať a uvedomiť si, prípadne sa ospravedlniť a vychádzať spolu pekne. Na čo si asi tak najviac hrdá ako autorka zo svojej tvorby alebo čo sa týka celkovo tejto trilógie? Že moja tvorba oslovila čitateľov. Že som dokázala niečo, o čom som ani nesnívala. Že aj napriek tomu, že pri každej knižke boli aj ťažké chvíle, lebo naozaj každá knižka potrebuje 2 roky, aby sa narodila. Prvý rok píšem a starostlivo čítam rozprávky, nechám ich tak odležať, vraciam sa k ním vo všetkých náladách, ktoré mám. Niekedy ako veľmi kritický pozorovateľ a vždy, keď nadobudnem pri nich taký pokoj a taký ten pocit, že má to zmysel, tak tú rozprávku nechám a už ju nemením. Ale za každou knihou je tým ľudí. A naozaj, že sklbiť sa všetky tie požiadavky, všetky rodiny, všetky veci odkomunikovať si tak, aby sme boli všetci spokojní a priniesli kvalitný produkt. A na to som hrdá, že sme to dokázali. Okrem trilógie Škriatok v pyžamku ti vo vydavateľstve Taktik vyšla ešte jedna veľmi zaujímavá knižka. Táto knižka sa volá Víťaz je v každom z nás. Čo je to za knižku? Víťaz je v každom z nás je súbor 5 beletrizovaných poviedok a 5 známych športovcov. A cieľom tejto knižky je motivovať deti hlavne na 2. stupni a prípadne stredoškolákov, aby sa nevzdávali, ak na ich ceste životom prídu ťažšie skúšky
ak budú na tréningu a zakričí na nich tréner, aby hneď nehodili šport niekde do kúta a nestali sa iba ležiacim tínedžerom na gauči. Lebo takéto veci sa diali a všetkým známym športovcom, že zažívali ťažké chvíle, ťažké časy. Väčšinou, keď naše deti vidia niekoho slavného v televízii, tak si myslia, že však to všetko asi jednoducho plynulo. Od začiatku. Od začiatku, áno, ale nie je to tak. Môžeme sa tešiť do budúcna na nejaké ďalšie príbehy Škriatka v pyžamku? Alebo ako to vidíš so svojou tvorbou? Ja som to na teraz tak uzavrela a priznám sa, vždy keď vyšla jedna knižka, ja už som mala rozpísané príbehy ďalšie. Ja teraz nemám ani jeden príbeh rozpísaný z tejto trilógie, ale pracujem na iných veciach, na iných projektoch, z ktorých mám veľmi príjemný a dobrý pocit. Tak uvidíme, či sa dostanú až do takej podoby, že by z nich mohla byť nová knižka. Zuzka, držím palce v nových projektoch. Ďakujem. Budeme sa veľmi tešiť na tvoje ďalšie dielka. Takisto ti veľmi pekne ďakujem za tvoj čas a prajem ti, aby tvoje originálne videnie sveta prinášalo veľa radostí, či už malým alebo veľkým čitateľom aj do budúcna. Erika, ďakujem ti veľmi pekne a aj všetkým ostatným, ktorí tento rozhovor dopozerali do konca. Majte sa krásne. Ďakujem. Ak vás zaujala trilógia Škriatok v pyžamku, nájdete ju na taktik.sk. Aby vám neušli ďalšie z našich rozhovorov, nezabudnite sledovať náš YouTube kanál.